páči a potom pozriem tieto knihy. Tak, kniha, o ktorej budeme rozprávať, sa volá Záhady Pittsburghu. Je to kniha, ktorú som naposledy čítal a nehovorím o nej len tak, ale je to naozaj dobrá kniha. A ak ste niekedy rozmýšľali, ako by vyzerala kniha, ktorú by napísali bratia Coenovci, tak by to možno bola táto kniha. A síce je to prvotina tohto autora, ale má to tú surovosť, ako keď si spomeniete na album Šlabikár od Stubaltánky. Nerieši v nej autor žiadne veľké problémy tohto sveta, takže ak rozmýšľate o knihe, pri ktorej si oddychnete, tak možno toto je ten správny typ. Nájdete v nej aj Slovenky, ktoré nakladujú halušky na tanier, hoci je teda autor Američan. A nájdete v nej aj nejaké také trefné myšlienky. Zapamätal som si tu, že každá rodina, nešťastná rodina je nešťastná nejakým iným spôsobom, ale ich domovy sú na nerozoznanie. A tento autor potom napísal ešte niekoľko ďalších kníh. Prirovnali túto jeho prvotinu, ktorú napísal vo veku 25 rokov k Salingerovi, Kto chytá v žite. A určite to nie je najlepšia kniha, ktorú som kedy čítal, ale ako hovorím, určite by som vám ju odporučil, ak hľadáte dobré čítanie, zimné čítanie.